Dobrý večer. Prišla som spievať. Odkud jste přišla zpívat? Som z malej dedinky pri Košiciach, Kráľovce. A jak tam je na východě? Je tam krásne. Málo ľudí, všetci sú v Bratislave. Ľubov pachóža ja na сон. Сердец станет перед Твоё щебне люблю. Я тихим эхом повторю. Любовь похожа я на сон. Счастливее всего моего. Вопреки законам сна. Пускай не кончится нам. Ľudia tlieskali nie tebe, ale nostalgickému šarmu ruského šansónu, ktorý je tak odporne gíčový, že som normálne rád, že existuje 17. november 1989. Predstava, že by som sa kúpal v tomto gíči, normálne zježila všetky chlpy na tele. Vždyť si mi říkal, že Pugačevu miluješ. Si pamätám z detstva, že sa mi tie pesničky páčili. Teraz som pochopil, že som sa milil. Já jsem celou dobu přemýšlela při tom zpívání, že mám hlad a to je špatně. Hlasujeme. U mňa nie. Odo mňa máš aspoň také malinké áno. Ode mě máš ano. Ale ode mě máš ne. Nepostupuješ.